Ste podnikateľ alebo manažér spravujúci vozový park? Ako dlho vám trvá vyplniť knihu jazd a cestovné príkazy? Sú vaše vozidlá dostatočne zabezpečené? Znížte svoje náklady, šetrite čas, zvýšte bezpečnosť a majte váš vozový park pod kontrolou. Je tu Xmarton. Už žiadne zbytočné papierovanie. Xmarton za vás zbiera všetky dôležité dáta a spracováva ich do prehľadných reportov. Vďaka integrovanému GPS modulu dokážete monitorovať polohu vašich vozidiel v celej Európskej únii a všetky jazdy jednoducho exportovať priamo do účtovníctva. Využite skvelé funkcie ako zdieľanie kľúčov od vozidiel, prídavný imobilizér, rozlíšenie služobných a súkromných jazd alebo ovládanie vozidla na diaľku. Navyše všetko máte dostupné v mobilnej aplikácii alebo priamo na webe. Spojte sa s vašim vozidlom. Ovládajte, sledujte a zabezpečte ho mobilom. Viac na xmarton.sk.